keď tak trošku pozerám po vás, tak vidím, že sú tu nielen teda domáci na Cimčania, ktorých srdečne pozdravujem, ale a teda aj vidím množstvo ľudí, ktorí sú zo širokého, aj vzdialeného okolia. Ale toto nám, to je vlastne keby takou odpoveďou na to, čo sme počuli v tom Božom slove, že tie ovce počujú hlas idú za Ježišom. A môžeme, myslím, že sme tak povedať, parafrazovať, že dneska tí, ktorí sú ctiteľmi svätej Rity, tak dneska prišli tu pretože má svoj sviatok a chcú sa ňou potešiť, budem sa modliť, vyprosiť si nejaké milosti. Ale tou bránou, cez ktorú teda všetci musíme a máme prejsť, je vlastne Kristus. On je tá naša spása. My stále, keď máme nejaké tie ťažkosti, problémy, tak beháme a hľadáme tie správne dvere, do ktorých vstúpiť a niekedy tak zabudáme, že ktorá je tá správna brána, alebo že ktoré sú tie správne dvere, do ktorých máme vstúpiť. Jedna z takých tých posledných putí, na ktorej som bol, to bol v decembri Guadalupe na sviatok Nepoškodeného srdca Panny Márie, práve v týchto rukách. Keď som si ho kedysi kupoval na Ukrajine, tak sa mi zapáčilo, že také jasné farby a také krásne ružičkové. Ale tak som si v duchu povedal, že je veľmi pekné, ale neviem, že kde ho budem nosiť, lebo náš liturgický poriadok ako keby, že také farby veľmi nepozná, je zelená, je červená, takže asi budú doma stať. No ale Pán Boh našiel využitie, nielen na sviatok svätej Rity, ale aj teda na sviatok Matky Božej Guadalupskej. A ja verím, že ešte aj na iné sviatky, príležitosti, to ruchu bude taktiež hodné. Inak v Guadalupe tiež sa rúže posvedcujú, pretože tam tiež vlastne, keď ten Juan Diego, keď sa Panna Mária mu zjavila, tak potom išla za tým gubernátorom, ho poslala a keď otvoril tú tilmu, tak vlastne vysypal rúže na znak toho, že to zjavenie bolo práve. Ale vrátim sa práve k tomu Juanovi, pretože on je tiež takým obrazom nás všetkých, ktorí tak beháme, hľadáme. Čo bolo na ňom také zaujímavé? No bolo to, že keď sa mu Panna Mária zjavila, tak on vtedy bol akurát na ceste do mesta, bežal za lekárom, lebo jeho strýko zomieral. On bol veľmi ťažko chorý, a teda nie za lekárom, ale teda išiel za kňazom, aby ho teda vyspovedal, aby ho zachránil, pretože aby sa teda vyspovedal pre smrťou, lebo už asi mu nedávali. Ale Panna Mária hovorí, že všetko rozumiem, ale choď a urob to, čo ti hovorím. Ale nie, ja musím ísť tam a tam, pretože strýko zomiera a nemám tu teda z úvodzovka čas na nejaké zjavenie a aj keď tá pani je krásna, aj keď tá pani je veľmi hodnoverná, ale viete, tie pochybnosti v nás sú stále v nás. Takže aj ten Juan Diego musel ako keby tak prekonať tú svoju neveru, tie svoje ťažkosti s vierou a urobiť to, čo Panna Mária hovorí. On nám hovorí, že choď najprv, urob to, čo ti hovorím, lebo tvoj strýko je zdravý. A keď teda urobil, čo mal a vrátil sa naspäť ku strýkovi, tak ho našiel úplne zdravého. A keď sa ho spýtal, že kedy, tak bolo to v tom čase, kedy Panna Mária povedala, neboj sa, lebo ja sa o ňu postaram. Takže ani my nemusíme mať nejaké zvláštne obavy a behať, naháňať sa a riešiť ako keby, že svojou mocou, svojou námahou, že ja všetko zabezpečím, ja všetko urobím, ja to chcem mať pod kontrolou. A zrazu zistíme, že v živote veľa vecí nemáme pod kontrolou. Veľa vecí sa nám vymýka spod rúk a častokrát musíme len konštatovať, že sme nemohli spraviť absolútne nič, že nás to jednoducho ako si tak presiahlo. Že častokrát prichádzajú tie problémy, ťažkosti a jednoducho nevieme, čo s tým máme robiť. Včera v Sobranciach mi tiež bola tiež taká ťažká situácia v tom zmysle, že stalo sa tam nešťastie, možno si aj niektorí teda zaregistrovali, lebo o tom hovorili aj teda v televízii. Jeden maličký chlapček, ktorý teda proste utekol z domu rodičom, deti sa hrali proste, hej. No a na nešťastie, kde si tam blízko domu v jednom nejaká firma, čiže tam má nejaké vráta pootvorené a tie deti tam teda vošli, tam bolo nejaké jazierko a jedno z tých detí sa utopilo. No a včera bol pohreb. No a mal
mal síce pochovať iný kňaz, ale tak sa stalo, že teda ráno po ranej modlitbe mi teda farár oznámil teda, že pôjdem na pohreb ja. A viete, taká trošku ťažká situácia, že tam tiež bude, že aj veľa ľudí, aj také veľké nešťastie, taká tragédia, všetko také veľmi, veľmi citlivé a nájsť správne slova utechy, správne slova povzbudenia pre tých ľudí, ktorí prišli o 5-ročného chlapčeka. Viete, dáte mu život, staráte sa a potom príde jeden okamžik a toho, koho ste milovali, už tu nie je. A aj keď sme teda rozprávali, tak ako si vôbec nič mi tak neprichádzalo na rozum a už tesne pred pohrebom, tak som vlastne ako keby tak pohliadol na gauč, kde už som si tam ako keby pripravil brozúrky na tú dnešnú slávnosť a nebolo kedy do nich pozerať, že také tam modlitby, že ako svätej Rite. A tak ma potom napadlo, že však Rita, veď Rita mi zažila práve to isté v svojom živote, keď v jednom okamžiku prišiel svojho muža, manžela a potom o svojich 2 synov a naraz. A práve preto nám Pán Boh dáva, aby v tých rôznych životných ťažkostiach sme mali akéhosi takého orodovníka, patróna, niekoho, kto by nám rozumel, kto by nás chápal, kto by nám pomáhal, kto by s nami súcitil v tej našej ľudskej biede, ktorý by za nás orodoval v tých beznádejných všetkých situáciách, ktoré sa nám dennodenne naskytujú a my naozaj, že nevieme, čo s nimi. A zdá sa nám, že je to neriešiteľná situácia. A tak možno, že práve preto prichádza práve Rita do nášho života, aby nám pomohla práve s týmito neriešiteľnými situáciami. Niekedy si my sami vyberáme tí svety a niekedy tí svety si vyberajú nás. Pozrite na Poľsko. Poľsko si vybralo pánu Máriu Częstochowsku za patronku celého Poľska. A potom tam boli také zvláštne zjavenia, kde jednému jezuitovi sa zjavil Andrzej Boboa. Nie tak pred niekoľkými dňami mal svoj sviatok. Dostal titul mučeník všetkých mučeníkov, pretože aj Vatikán uznal, že také mučenie, aké on zažil, proste to sa ľudsky nedá nie, že vytrpieť, ale proste, že v dejinách nebolo veľa takých mučeníkov, alebo teda mimoriadnym spôsobom trpel, keď napríklad u nás máme titul, že veľkomučeník Teodor Tyron alebo Demeter Solunský, tak aj tento Andrzej Boboa aj mimoriadnym spôsobom trpel, takže mu dali taký titul mučeník všetkých mučeníkov. Jeho telo sa inak nerozkladá. A čo je zaujímavé, že on žil na konci teda 16. začiatku 17. storočia, už nejakých 360 rokov, jeho telo je vôbec teda nerozložené. Je tam v sklenenej rakve vo Varšave, odpočíva, takže tí, ktorí tam prídu do chrámu, tak si ho teda môžu pozrieť a pri jeho rakve sa pomodliť. A on sa zjavil teda tomu jezuitovi a potom pri všetkých tých zjaveniach tam bolo niečo také, že žiadal, aby sa on stal patronom Poľska. A ten jezuita hovorí, jak ty chceš byť patronom? Akože, veď Matka Božia Częstochowská je naša patronka a Poliaci sú hrdí na Matku Božiu Częstochowsku. A on hovorí, vy tomu vôbec nerozumiete. Matka Božia je kráľovna, nie patronka. Ale ja budem vašim patronom. Matka Božia je hlavná, ale patronom, ktorý má v týchto časoch rodovať za Poľsko, som práve ja, Andrzej Boboa. Že Boh ma posiela, aby vlastne cez túto úctu vlastne Poľsko bolo zachránené, aby sme teda viacej úctili. Takže jednoducho je to veľmi veľakrát v dejinách takýmto spôsobom, že Boh nám posiela nejakých tých orodovníkov do nášho života. Niektorých si my sami vyvolíme, pretože máme ku nim blízky vzťah, pretože sú nám blízky nejakým spôsobom. Ja si pamätám, keď bola na návšteve Mierna Názor v Kolkočove a z takej zaujímavosti sme teda zobrali do filiálnej obce Kaloža. Je tam obraz svätej rodiny, Panna Mária teda s Jozefom, na rukách drží malého Ježiška a z oka Jozefa potiekla taká veľká, široká slza. Bolo to v čase, keď myslím, že rok 2014, keď začali tie udalosti na Ukrajine, to ešte nikto nevedel, že aká vojna z toho bude, koľko mŕtvych.
Už tedy na meste na Majdane tam teda bolo množstvo mŕtvych, keď tí snajperi tam pozabíjali vyše 100 nevinných ľudí. A to ešte nikto nevedel, že tá 100 prerastie do miliónov. Lebo už máme milión mŕtvych vojakov na jednej strane, ďalšie 100 000 na druhej strane a už nehovoria o koľkých civilistov a tak ďalej. Takže vtedy v tom čase začali slziť ikóny. Na Ukrajine, dedinka Seredne, tam 3 ikóny vyrotočili, aj na iných miestach. A zaujímavé, že v tom istom čase aj v tej dedinke Kaluža tiež tá jedna ikona mirotočila. Nikto tomu nejak zvláštne venoval nejakú pozornosť a keď som tam potom prišiel do Klokoča, že nikto ako keby na to nepozerá ani nič. Kedy mali sme oslavy Klokočovskej Bohorodičky, tak vieme si uctiť to, čo sa stalo pred 350 rokmi a to, čo sa deje teraz, ako keby nechápeme alebo nevieme skloniť kolena. Ale z takej ľudskej zvedavosti som zavolal teda tú Mírnu Názu, grécko-katolickú mystičku, stigmatičku, ktorá mala teda vízie Pána Ježiša Krista extázy, aby sa išla na to pozrieť, na ten obraz. A čo ona na to povie? Ona hneď prvé, čo prišla, tak teda poboskala, uctila si tento obraz, túto ikonu svätej rodiny a veľmi spontánne hneď povedala, že v tejto dedine je asi veľa problémov teda v rodinách, keď svätý Jozef plače. Lebo slza Jozefa bola taká veľká, široká, taká dominantná. Slza Panny išla cez celý obraz až po nám a slza Panny Márie bola taká len malá, tenučka, taká decentná, taká trošku. Ale tá slza Jozefa bola taká veľká, úzka, široká slza, ktorá išla z toho oka. Ja som tam bol nový, tak som sa len tak pozrel na otca Petra Čintalu, farára v Klokočove, ktorý tam bol už tak dlho, tak sám akože povedal, že no hej, je tu na veľa rozvodov, veľa problémov v tejto dedine, naozaj tu veľa mužov, manželov nesplnilo tú úlohu, ktorú malo, ale sa ako keby spreneverili tejto úlohe, byť otcami, manželmi a že je pomerne veľa problémov, on to tak sa vtedy skonštatoval. Takže aj preto možno, že ten Jozef zaplakal. Bratia a sestry, prečo tu je na celej sieni táto ikona, alebo tento obraz s tou relikviou Rity, to tiež možno, že nikto nevie, to tak spontánne vzniklo a možno sa takto môže pýtať, že prečo, na čo tu na Svätá Rita, no nevieme. V každom prípade ich tu nám takto možno, že Boh poslal, aby možno, že riešila tieto naše každodenné problémy, ktoré máme. A ja myslím, že už aj tá hodinová spoveď, keď som tu sedel a počúval tu a tam nejaké hriechy, alebo väčšom množstve práve problémy, s ktorými ste prichádzali a každý chcel niečo, čo si riešiť. Hej, áno, na to sú svätí, aby toto všetko vypočuli. Aby nás privedli ku tej správnej bráne, ktorou je Kristus. Lebo môžeme sa podobať na toho Juanita, ktorý tiež v tej veľkej snahe pomôcť, zachrániť, behal, chcel, aj však aj mal dobrý úmysel, aj kniaza pre toho svojho strika, aby nezomrel. Ale veď Božia voľa bola nie, aby jeho striko zomrel, ale aby sa Boh poslávil. Veď poznáme aj Evanjeliu, keď na jednom mieste tam Ježiš uzdravuje chlapca a pýtali sa aj tí Židia, že kto zrešil, on alebo jeho rodičia, že sa narodil slepý. A Ježiš hovorí, že nezrešil ani on, ani jeho rodičia nezrešili, ale majú sa na ním zjaviť Božie skutky. Čiže sú rôzne typy chorôb. Človek môže trpieť kvôli svojim vlastným hriechom. Keď si prečítate knihu Syrakovec, kapitola 38 o lekároch, tak je tam napísané, že kto sa dopustí hriechu, upadne do rúk lekára. Kto sa dopustí hriechu, upadne do rúk lekára. No všetci hriešime, takže všetci raz skočíme pod opatrenie lekárov. Ale aj lekári budú prosiť Boha, aby našli to správne riešenie. Aj oni musia zostať v pokore. To nie je také, že máš vyštudovaného lekára a on už urobí nejaký zázrak na počkanie. Sú samozrejme všelijakí lekári, ale minule mali teda aj 10. maja púť v Klokočove, lekári a zdravotníci. A možno, že aj vy sami ste zažili situácie, že keď sa naozaj človek modlí aj za tých lekárov, tak aj tá starostlivosť je úplne iná. Že netreba dávať úplatky, bo
Pokiaľ nedám, tam nepooperuje a poďme plánom pooperuje, alebo na mňa ani neopátri ten doktor, to také dáme svoje. No, minulo mi tak tiež jedna pani písala, vyslovne pred 3 dňami, idem na operáciu, a lekár ani na mňa nepozeral, mám mu dať obálku, nemám mu dať obálku. Pani zlatá, neriešte obálku, ale modlite sa za tých lekárov. Pán Boh vám pošle toho, koho potrebuje. No, dostávam mladú, peknú, sympatickú doktorku, ich pooperovala, ich sa mi zaujímala, ich všetko dobré, ľudí ďakuje. Chvála Bohu, že som vás počúval, že som mi dala tam obálky, ale to je tak, keď chceš všetko riešiť, že ja dám peniaze, ja sa postaram, ja všetko zrobím, jenom ja. Čo keby si dal taký priestor Pánu Bohu? Čo keby si povedal, Pane, nie moja, ale Tvoja vôľa nech sa stane? Čo keby si dovolil, aby Boh vstúpil do tvojho života a aj cez utrpenie, aj cez tú bolesť, pretože áno, kvôli našim hriechom môže prísť choroba, kvôli hriechom rodičov, tak potom odprosujú, odčiňujú. Keď máš v rode hriechy a je ich tam veľmi veľa, tak na čo čakáš? Kto to bude odprosovať? Kto to bude odčiňovať? Čakáš na nejakého mystika, stigmatika, ktorý za teba porieši a odčiní a pretrpí všetky hriechy tvoje a hriechy tvojho rodu? A ty? Kde je tvoja láska? Kde je tvoja obeta? Keď sa Panna Mária zjavila v Fatime, od Hyacinty žiadala obety, od malého Františka Lucie, koľko mali rokov tie deti? Hyacinta mala 7 rokov, 6-7 rokov, myslím, že 6, keď sa zjavila, nejak 7 rokov. Malinké deti. Však dneska by ani do prvého ročníka základnej školy by ani nepustili takéto malé deti. A Panna Mária žiada, aby sa modlili ružence, aby odprosovali, odčiňovali za hriešnikov. A my niekedy máme 10 ruženca problém, lebo sme už unavení, lebo sme na posteli, lebo sme mali veľa povinností. A tieto malé deti nosili kajúci pás. Tak niekedy tí šidáni mnísi, taký ten ľanový pás, to je také veľmi nepríjemné na holé telo. Ešte si viete predstaviť, že iné, keď to nosí dospelý človek a iné, keď malé dieťa, ktoré má tú kožu veľmi citlivú, tak to je niekoľkonásobne nepríjemné. A deti toto robili, aby prinášali obety za záchranu hriešnikov. A častokrát rodičia dali obet a oni išli a obedali ovečka, lebo chcú sa postiť za záchranu hriešnikov. Dali im vodu, ale vodu vyliali pre ovečky, lebo chceme zachrániť hriešnikov, chceme sa modliť, postiť. A keď už boli celkom hladné, tak zjedme horké olivy. Tak zjedli horké olivy. Jedli ste už niekedy olivy zo stromu? Málo kto jedol, bo u nás veľmi nerastú. Keď sme boli v októbri toho roku tam slovenským dohovorom na púť práve vo Fatime, tam, kde sa vlastne tieto zjavenia odohrávali, tak proste len z tej zvedavosti, že jak chutí taká tá oliva, tak som to zobral do úvodom. Není to medlízeň, jak sa hovorí, a vôbec to není príjemné, aj keď som vyberal tie najzrelšie olivy, ktoré už, jak sa hovorí, že už boli celkom prezreté, už pomaly zo stromu upadávali na zem. Aj tak to bolo, není to také, aké z obchodu si už kúpiš nasolené v peknom, a či to balzamikom, tak nejaké také, že vytuningované olivy, tak zo stromu je to naozaj obeta. Ale si predstavte, že Hyacinta povedala tým deťom, teda Františkovi a Lucii, že jedzme žalude. A čo si normálna, vieš, aké to je horké? Práve preto, že je to horké, aby sme prinášali obety. 7-ročné dievča. Jedli ste už takedy žalu zo stromu? No ja som jedol, keď som čítal knižku o Indiánoch, tak tam písalo, že by Indiáni si robili múku z tých žalúďov, tak som to chcel vyskúšať, že jak to je, jak to tie žalúdy, raz som to skúšal, ale to sa nedá jesť. Hnusné, prehnusné. A tie deti to dobrovoľne jedli, aby prinášali obety.
Viete, my aj keď sa postíme, tak my tak sa postíme, že by nám dobre bolo. Si pamätáme, keď sme boli na Medžugorji na taký seminár o chlebe a vode, aj celý týždeň o chlebe a vode, ale aj tam si to tak trošku neupravujeme. Citrón, že by sa nám žalúdok prekvasil, čajíček, nielen voda, lebo že by dačo teplého do žalúdka, že by nám nebolo zle od žalúdka, veľa cukru, že by sme dodali veľa energie, nejakým spôsobom si to zmierniť, hej, a veľa tých tam ľudí, že a kávu môžem, kávu, oče, kávu, hej, bo bez kávy nemôžeme sa postriť. Alebo aj ten chlieb, tam už po 3 dňoch nie ten chlieb dá aspoň takú hrianku. Pekne posolíme. Čokoľvek, lenže to bolo trošku lepšie. Tie deti prinášali naozaj sné obety. 6-7 ročné dieťa, ružence, v kúse sa modlili. Najprv sa modlili tak malé deti, že Oče náš, ktorý sa na nebesi, ak sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, zdravá z Mária, Svätá Mária, Matka Božia. Ako sa nevedeli modliť, tak sa tak veľmi rýchlo pomodlili. Až potom, keď sa Panna Mária zjavila, tak sa naučili modliť. Normálne, tak treba celé zdravá z Mária, celý Oče náš. Potom sa už modlili veľa, bez prestania. Potom už sa postili aj bez chleba, aj bez vody. Častokrát sa vrhli do žihľami, aby prinášali obety. Jedli tieto horké žalúde, keď to bolo nechutné, práve preto, aby prinášali obety. A keď nakoniec bola španielská chrípka, tak František zomiera v utrpení bolesti. A Panna Mária sa pýta malých Hyacinty, chceš už ísť do neba, alebo mi ešte pomôžeš zachráňovať duše? A Hyacinta hovorí, že pomôžem, ale budeš veľa trpieť. Chcem trpieť, aby som mohla zachráňovať duše. A tak vlastne dostane veľmi ťažký zápal pľúc, musí ísť do nemocnice, zoberú do Lisabonu, hlavného mesta. Keďže ten zápal pľúc je taký veľmi ťažký, takže museli vyoperovať 2 rebra, rana sa nehojí, všetko to hní sa, zápalená rana museli každý deň prevezovať. Je to veľké utrpenie pre to dievča, ale primár kliniky sa čuduje, čo to je za pacientka, že nekričí, nestoná, netláče. A vy to neviete, pán doktor? To je malá pastierka s Fatimy, tá vizionárka. Aha, také dievča sme tu ešte nemali. Hyacinta napokon v ťažkých bolestiach zomiera a v tom momente, keď zomiera, rána sa zacelí, jej teličko príjemne vonia. Rána sa samovolne zacelila. To, čo nedokázali lekári počas života, po smrti sa rána samovolne zacelila a namiesto toho smradu, ktorý šiel z tej hnisavej rany, ktorej sa tie zdravotné sestry štítili, hej, vychádza z telička príjemná vonia. Hyacintu pochoval, jeden šľachtic jej dal svoju vlastnú hrobku a vďaka tomu po 2 rokoch, keď španielská chrípka pominula, tak miestny biskup teda nariadil, že telo má byť exhumované a má sa premyslieť do Fatimy. Tak vlastne zistili, že Hyacinta, teda jej telo je absolútne neporušené, že ona je sveta. Malé 7-ročné dievčatko. Drahí bratia a sestry, utrpenie, bolesti, naše rodinné problémy, ktoré máme, sú naozaj že veľmi ťažké. Ale Boh nás dneska pozýva, aby sme aj na tú bolesť a na to utrpenie pohľadli nie z pohľadu súčasnosti, alebo teda dnešného dňa. Nie z pohľadu toho, čo prežívaš telesne, ale možno, že z pohľadu budúcnosti, z pohľadu večnosti. Pretože človek nie je len telo, človek je duch, duša i telo. Máme nesmrteľnú dušu. Keď som si pozeral toto posvetenie tých rúží, tak je tam napísané: daroval si Rite rúžu na potechu trňa, ktorý ju celých 15 rokov zjednocoval s Ježišovým utrpením. Daroval si rúžu na potechu trňa. Viete, ona mala tú stigmu, ktorá 15 rokov je spôsobovala veľké ťažkosti, veľké bolesti, toto veľké utrpenie. A mohli by sme si povedať, že prečo, na čo? Či Rita počas života netrpela
Dostatočne? Či obeta, že prišiel svojho muža, milovaného muža, či to nebolo dostatočná obeta? Že prišiel 2 deti, ktoré ich zabili. To nebola dostatočná obeta? Či to, že trpela od svokry, ktoré ju neznašala, to bola malá obeta? To, že stratila vôbec vieru, že tam žila skoro jak bezdomovec a nevedela, čo so sebou, a ešte ju aj matka predstavená odmietla, lebo do toho augustianského kláštora mohli podľa tých pravidel rekov prichádzať len panny a ona bola vdova. A to bola ďalšia rana pre ňu, že ešte aj oni ju ako keby, že odmietajú, alebo teda nechcú do ktorého akože prijať. A vidíte, Pán Boh namiesto toho všetko, že by ju ušetril alebo poľutoval, tak jej dá ešte väčšie utrpenie. Dá jej ešte trn na čelo, aby to nebolo málo. A myslíte si, že ten trn to bolo jediné utrpenie jej života? Koľko ešte aj v tom kláštore si musela vytrpieť neprijatia, nepochopenia? Keď jej tá matka predstavená dala polievať ten suchý pen toho viniča. Aj sestry videli, že je to nezmyselná úloha, že to nemá zmysel, že ten pen je už dávno suchý, že z toho nikdy a nikdy nič nevyrastie. Že to nemá zmysel, že to je len taká skúška, či je pokorná, či je poslušná, či je trpezlivá, či sa nevzbúri, či to nevzdá. A ona to nevzdala. Každý deň polievala, nosila tú vodu, tak, jak si to želá matka predstavená. Ani matka predstavená netušila, čo všetko sa stane a aké to bude mať dôsledky. Ona naozaj chcela len vyskúšať. Naozaj sa chcela utvrdiť v tom, že je pokorná, že je poslušná, že to len nehrá, že nemá tu nejaký ten mystický, nejaký trň, ale že naozaj je zjednotená s Ježišom. A až po jej smrti, potom sa zrazu všetko ukázalo, že ten vinič sa zazelenal, že ten vinič vyrastol a že do dnešného dňa prináša úrodu. Že každý rok, na konci augusta, začiatkom jesene, keď hrozno dozrieva, tak prvé plody z toho hrozna sestry v káši teda dajú do košíka a posielajú do svätého Otcovi do Ríma ako ovocie poslušnosti a obety svätej Rity. Suchý vinič, ktorý sa zazelenal a už viac ako 500 rokov prináša ovocie. Viac ako 500 rokov prináša ovocie. A každý rok Svätý Otec má to privilégium, že prvý ochutná z toho hrozna. Zo sladkosti toho hrozna. To bola jej obeta. A keď teda na to pozeráme, tak vidíme, že možno, že to utrpenie má inú perspektívu. Že teraz síce trpíš, ale potom príde sladké ovocie, tá odmena. To, že je sveta, to, že okolo jej hrobu a jej neporušeného tela v kaši sa šíri vôňa rúží, to je tiež akýsi istý znak jej svetosti. To, že jej telo neporušené, to je tiež akýsi istý znak svetosti. To, že je patronkou v beznádejných situáciách, to je tiež istý znak svetosti a Božej blízkosti. To, že rieši naše neriešiteľné situácie, je nejaký znak svetosti, kvôli čomu aj vy dneska tu na tento bežný deň, myslím, že v bežný deň tu asi tak veľa ľudí nie je, tak ako aj v ostatných našich chrámoch, lebo keď nie je nejaká špeciálna príležitosť, tak je nás pri tej bráne, ktorá ide ku Kristovi, no koľko, no zopár v tom chráme, koľko je. Aj u nás, ja som v Sobranciach a no, my sme takí, jak širokorí, že väčší val, Sobrance, 5,5 tisícové mestečko, tak ja neviem, nás je cez týždeň, no koľko tam máme, rôzne. Podľa počtu príjmaní, keď si tak spomínam, pondelok nejakých 38 príjmaní, potom už len 23 príjmaní, streda 38, štvrtok už nejakých 30 príjmaní, piatok možno, že 50 príjmaní, ale je to ako teda mesto, teda, že mestečko. Aj tak ešte celkom obstojný, ak hovorí. Ale prečo potrebujeme nejakú špeciálnu príležitosť, keď naša spása je tu na bohostánku? Tam je živý Kristus. On je ten, ktorý uzdravuje, ktorý lieči všetky tie naše rany.
Kedy pochopíme možno, že aj to, že veď všetci tí svätí, vrátane tie sväté rity, veď oni nerobili nič iné, len sa s tým Ježišom zjednocovali. A to nielen cez tú modlitbu, nielen cez Eucharistiu, ale to bol základ, to bol ten chlieb každodenný. Chlieb každodenný daj nám dnes. Si to preložil do svojho duchovného života, že Eucharistiu každodennú, sväté prijímanie daj mi dnes, aby som mohol žiť, aby som mal silu znášať tieto problémy, ťažkosti. Viete, keď bol ten pohreb, tak som si tak uvedomoval, som tam čítal všetky tie voskresné evanjelia, lebo som aj teda v období po Pasche aj. Veď aj Ježiš, že on neprišiel, aby všetkých skriesil. On skriesil nebeského mladenca, aj Jairovú dceru, aj Lazara skriesil. Aj pri jeho zmrtvých staní stovky, hej, tam mnoho tých mŕtvych spravodlivo zosnulých aj vyšli z hrobov a chodili po Jeruzaleme a mnohí uverili. Ale to neznamená, že všetci boli skriesení. Ježiš neprišiel riešiť našu sociálnu otázku. Ježiš neprišiel teraz každého človeka vzkriesiť, každému človeku uzdraviť jeho rány. Lebo on nás prišiel naučiť všetko to, čo videl svojho Otca. Prišiel nám zjaviť lásku svojho nebeského Otca. On prišiel zomrieť za naše hriechy, spasiť nás, zachrániť nás, pritiahnuť nás k sebe, aby sme my boli tam, kde je on, v tom Božom kráľovstve. A preto aj keď dneska sviame svätú ritu, tak musíme pochopiť a prijať teda, že tou bránou, cez ktorú aj ona vchádzala, vlastne je Kristus, lebo ona sa s ním zjednocovala. Ten trn, ktorým jej Ježiš dal, nedal jej celú trňovú korunu, dal jej len jeden jediný trn, ktorý jej spôsoboval tak mnohé utrpenia, bolesti a ťažkosti. My niekedy pláčeme, narekáme, lebo deti ma nepočúvajú, muž ma nepočúva, žena ma nepočúva, svokra je proti mňa, neviem čo všetko, hej, taká choroba, hej, taká choroba. Proste na všetko možno, že ako keby tak nariekame, chceme sa všetkého zbaviť. A preto možno, že niekedy nechápeme, že aj tá choroba môže byť požehnaním. Aj tá choroba ťa môže približiť Pánu Bohu. Pán Ježiš povedal napríklad svätej Gemme Galgani, tiež jedna talianská mistička, 24-ročná zomrela v najkrajšom veku a mladá, prekrásna žena. A jej povedal, že ak by som ľudí nepritiahol k sebe pútami utrpenia, tak by išli širokou cestou rovno do zatratenia. Ježiš doslova, či chce, či nechce, nás občas musí zastaviť. Občas nám musí dať akési utrpenie ako kríž do nášho života, aby sme ho hľadali. Aby sme si na ňo spomenuli. Viete, Židia v Starom zákone mali tu na takú krabičku, prepletenú s modlitebným remienkom a v tej krabičke bolo napísané Šema Izrael. Šema Izrael, počúvaj Izrael. Ja Pán som tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov, okrem mňa, aby si sa im kláňal. A oni vždy, keď sa modlili, ste videli, jak sa tí Židia modlia, keď sa takto zohýnali, tak všetky tie remene popuhy, ktoré mali, tak im tú krabičku tlačili do čela, aby chápal, aby vnímal, aby nezabudol, že Boh je len jeden a iba jemu sa má kláňať, jemu má slúžiť, jeho má milovať celého srdca, duše, mysle. Najlepšie ako vie. A my niekedy na to zabudáme. Svätá Rita nedostala krabičku na čelo, dostala trn. Jeden trn, ktorý pripomínal všetky tie rány, bolesti, utrpenia, ktoré Kristus prežíval za všetkých nás, aby nás spasil. Kristus vždy, keď všetkým tým mystikom hovorí o láske, ak chce, aby ho ešte viac milovali, tak im ukáže na kríž a povie, že takto som vás miloval. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul niekto, kto verí, ale aby mal večný život. Aj svätá Rita je zobrazená, akurát tam na tej kone, na niektorých teda drží kríž v ruke a na niektorých konách na tejto teda má kríž pred sebou a adoruje. Preto aj vo všetkých gotických chrámoch, keď pôjdete do nejakého starého chrámu gotického z 13. storočia, tak
vždy je centrom, aj obrovský kríž, Ježiš zakrvavený. Dneska sa to už také nehodí, lebo my sme takí fajnoví, hej, ako pozerať na zmučené telo Ježiša Krista z filmu Mela Gibsona. To je také pre, nevhodné pre citlivé povahy. Ale taká bola smrť Ježiša Krista. Sa za nás obetoval, aby sme my mali život. Čo by sa stalo, keby si prijal toto utrpenie do svojho života tak, ako ho prijala Rita? Čo by sa stalo, keby si Bohu odozdal svoj život s tým, že Pane Ježišu Kriste, Ty si mi ten život dal, ja Ti ho vraciam naspäť. Svojho Tebe prinášame. Sa modlíme na liturgii. Daj svoj život, ponúknuť ho Ježišovi, aby on s ním naložil, ako on sám je. Že nie, že ja sám, jak ja najlepšie viem, ale ponúknuť ho Ježišovi, aby možno, že skrze teba zachrániť iných. A toto Rita urobila. Ponúkla mu seba, tú svoju bolesť, tú utrpenie, aby Ježiš mohol zachráňovať hriešnikov. Keď sa pozrieme na iných svätých, iných mystikoch, napríklad svätá Miriam Arabka, karmelitánka, grécko-katolička. Obidva rodičia boli grécko-katolíci, narodila sa v Betleheme. Skončila síce v latinskej reholi, hej, ale to je také zmiešané prostredie, takže ktorí tak znajú, že ja katolíčka a ja rusnak, mali by si tiež pochopiť, že v cirkvi sme jedna cirkev. Jak to povedal Ján Pavol II, že máme dýchať obidvoma pľúcami. Ján Pavol II tiež povedal, že všetci svätí sú v nebi jedno. A to povedal, neviem, čo sa týka katolíckych svätých. Není jedno nebo pre grécko-katolíckych svätých a druhé nebo pre rimokatolíckych svätých. Nie sú dva neba. Je jedno nebo. Svätý otec Ján Pavol II mal kabonku súkromnú, v ktorej si zavolal pravoslávneho ikonopisu, aby mu tam namaľoval tých najlepších, alebo teda takých najznámejších pravoslávnych svetcov, ako svätý Serafim Sarovský. A to opovedal o tom, o pravoslávnych, že tí pravoslávni nie sú že mimo, ale že tí pravoslávni svety sú v našom jednom nebi. Pretože skutky hovoria o tom. Takže aj my, aby sme chápali, že to nie je, že rimokatolická sveta, hej. Si zoberte teda, že ona je vlastne z augustianskej rehole. Augustianská rehoľa vznikla na základe toho, svätého Augustína. A veď Augustín je v našom byzantskom kalendári, my ho uctievame ako svätého. Dávno predtým, než bola svätá Rita, už od nejakého 5. storočia, keď sa uctieva svätý Augustín. Ešte terajší otec, aj Lev, nový pápež z augustianskej rehole. Tak jak budeme Augustína uctievať a Ritu nebudeme uctievať? To by bolo, jaké by to bolo? Boh nám posiela svätých, aby nám skrze nich čo si povedal do nášho života. Vrátim sa k tej Miriam Arabke, ja hovorím, že tu sú rôzne životy. Miriam Arabka, ja hovorím, že skončila v rímskej reholi ako karmelitánka, ale je naša grécko-katolíčka. Pred asi, keď bol zvolený svätý otec Lev XIV, bol zvolený na deň aký svätý? Ktorý? Svätý Michal Archanjel a ešte kto? Prvá blahoslavená v Amerike, ktorá pochádza z Bardejla, respektíve obidva jej rodičia, Miriam de Verčová. Obidva rodičia sú grécko-katolíci, otec aj matka. Ona ich chcela ísť do grécko-katolíckej rehole. Ale v tom meste, kde žila a kde jej matka zomierala, nebola žiadna grécko-katolícka rehoľa. Takže ak sa chcela postarať o matku a ak chcela byť v reholi, tak musela vstúpiť do najbližšej rímskej rehole. Jej brat však bol grécko-katolícky kňaz, monsignora špirituál seminári. Takže Božie cesty sú naozaj nevyspytateľné. Boh to tak vôbec nerozlišuje Gréko, Rím, lebo to je len spôsob našej oslavy Pána Boha, je to spiritualita, ktorá ťa má
príde s Pánom Bohom. Ale nechcem teraz o tejto špiritualite hovoriť, ale chcem hovoriť o tom, že Miriam mala Arabka ako mystička, ako stigmatička. Ako malé dievča ju chceli na silu vydať. A ona povedala, že nie, nevydám sa. Mala možno, že 12 rokov, ale viete, v tom arabskom svete to 12-ročné ideš, povedia, vlastne jej rodičia skoro zomreli a sa staral striko. A striko sa jej chcel, zbaviť. Nech sa dievča vydá, tak mám jeden hladný krk menej. A ona povedala, že ona nechce. Odmietla, tak ju striko zbil, všimol si to sluha, ktorý bol moslim Arab, tak jej veľkodušne ponúkol svoju ruku, teda že on si ju zabere za ženu. Myslel si, že dievča potupené zbité, takže pri ho ponúkol, ale ona ho odmietla, že v žiadnom prípade Araba nechce, moslima nechce a vôbec Ježiš je jej ženichom. No potupený, urazený, že ho to dievča odmietlo, tak zobral nôž a jej podrezal krk. Aby nikto neprišiel tento zločin, tak ju odtiahol do nejakej blízkej jaskyne a odišiel preč. No a v tejto jaskyni sa začnú diať veci. Prichádza Panna Mária, ktorá ju uzdraví za celý ran. Potom Panna Mária pošle anielov, ktorí sa o ňu starajú, dávajú jej jesť, piť, lebo ona je malé dievča, ona sa o seba nevie postarať. Ona je v tej jaskyni niekoľko mesiacov, dokedy tá hlboká rana, lebo telo je fyzické. My nevieme, prečo Pán Boh neuzdravil hneď a zaraz. Uzdravil Panna Mária natoľko, aby mohla prežiť a ďalej sa o ňu starali anjeli, ktorí jej teda prinášali jesť a piť, ktorí ju učili a hovorili veľa vecí o duchovnom živote. Takže ona, keď po niekoľkých mesiacoch vyšla z tejto jaskyne a prišla do mesta, tak ona chcela žiť blízko Boha. Tak odišla do kláštora, ale keď začala hovoriť tieto čudné divné veci, ktoré sa jej stali, tak povedali, že asi nie je z ňou všetko v poriadku. Tak išla do ďalšieho kláštora, tam sa zopakovalo to isté. Išla do tretieho kláštora, tam tiež povedali, že drahé dieťa, my ti vôbec nerozumieme, čo ty vlastne hovoríš. Ale vieš čo? Choď ku karmelitánkam. Tam majú také skúsenosti s takými mimoriadnymi javmi. Lebo v karmelitánskej reholii je najviac mystikov v katolíckej cirkvi. Je tam veľa svätých a veľmi veľa mystikov. Takže oni by ťa mohli pochopiť. No, tak aj im sa to zdalo byť čudné, divné, čo ona hovorí, ale matka presne si povedala, že no dobré, ale čo, ak je to naozaj pravda, čo to dievča hovorí? Vyskúšame, preveríme, veď Ježiš hovorí, že poznáte podľa ovocia, aké je ovocie. A tak ju prijali a veľmi skoro sa ukázalo, že ona svojou svetosťou života, modlitbou, poslušnosťou, pokorou, láskou, obetavosťou, trpezlivosťou je oveľa ďalej vpredu, ako všetky tie mníšky, ktoré tam žili už mnoho rokov. Takže ako veľmi mladú si ju nakoniec oni sami zvolili za matku predstavenú. A vďaka nej táto východná vetva týchto karmelitánov sa potom teda veľmi rýchlo šírila a potom prichádza Ježiš, aby jej teda odovzdal ďalšie a ďalšie posolstva, aby skrze nej sa teda šírila úcta k Duchu Svätému, omše k úcti Ducha Svätého, ako to možno, že mnohí poznáte. Ale to vďaka tomu, že ona odpovedala na toto Božie volanie, že aj toto utrpenie, ktoré prišlo do jej života, prijala a vo skrze ňu potom konal. Faustína, poznáme všetci Faustínu. Mala sa v kláštore dobre? Nebola očierňovaná, potupovaná, ponižovaná svojimi spolusestrami? Kýmže sa to robí? Aha, sveta, jaká sveta. Že vraj sa Ježiš zjavuje, hej? No, vratnička, Ježiš sa jej zjavuje, je tam kuchárka na kuchni a nemiruje harčok s bandrukami zvyknúť. No tak sa s ňou tam handrkovali. A Ježiš povedal, že nechaj ich tak. Príde čas a nás budú hovoriť, že sveta, ale už úplne inak. A ten čas prišiel ešte počas jej života, kedy mnohí spoznali, že kvôli svojej pýche v nej nevideli svetu. Videlo len niekoľko osôb, matka predstavená jej spovedník, otec Sopočko, ktorý ju spovedal, ktorý videl a mal možnosť vidieť jej vnútorný duchovný život. Drahí bratia a sestry, ak Bohu ponúkneš svoje utrpenie, bolesť,
premeniť tie trnie tvojho života, môže premeniť na rúže. Horkosť tvojho života môže premeniť na sladkosť ovocia, tak ako to robil v prípade Rity. A ja viem, že to nie je len nejaká, by som povedal, že teda teória, ale nemal som veľa času pozerať nejaké príbehy o svätých, ale predsa len keď som čosi hľadal na internete, tak mi tu vyskočiť aj nejaké príbehy, ktoré sa teda už odohrali aj v tomto chráme a asi niektorí si na tej stránke o svätej Rite, tak si to už určite také tam počuli a videli, ale ma zaujalo svedectvo aj tu na miestneho Mareka z tejto obce, ktorý mal problémy s tými obličkami a tam popisoval taký srdcervúci príbeh, ako lekári operovali mu tie obličkové kamene, ak si to pomýlili tú obličku, ako trpel a jak sa to za ňou modlili a nakoniec Božou pomocou sa dostal aj do správnych rúk lekárov a nakoniec mimoriadnym spôsobom sa to všetko rýchlo poriešilo, takže dneska môže spokojne chodiť do práce. Aj vďaka modlám svätej Rite, alebo nejaký ďalší príbeh, nejakej ďalšej pani, ktorá aj 17 rokov, že bez manžela žila, lebo ju opustila a sa proste modlila, chodila, neviem, tu na svätej Rite, ale teda aj do Medžugoria, aj v Čardovi sa modlila, ale aj veľa k svätej Rite sa teda modlila a nakoniec vlastne pocítila taký dotyk tejto svätej Rity a teda potom raz aj dostala ten obrázok z modlitbou, dala ho manželovi a on sa to tiež modlil a potom prišiel a tá rodina sa obnovila v 17 rokoch. To sú také konkrétne znamenia, že ak sa modlíš, ak vytrvalo zalievaš tou pokorou, poslušnosťou, Boh začne konať. Raz mi zavolal otec Bazilian z kláštora v Trebišove. Tam robia tiež také modlitby k svätému Šardovovi a k svätému biskupovi Mikulášovi. No a mňa samozrejme zaujal Šardov, pretože prioritne šíri úsluh Šardovovi, ale mám rád všetkých svätcov. A mu tak teda sa pýtam, že no chvála Bohu, že aj teda k Šardovovi robíte v tom Trebišove, no oče, no a už jak dlho to tam robíte, koľko mesiacov? No tak mi tam vravo, že už koľko tam mážu. No a máte nejaké tie akože teda svedectvá o uzdravení? Vieš, oče, tak zatiaľ ešte veľmi nie, lebo ešte máme nejaké 2-3 mesiace ma zalíbe, hovorí, že ešte žiaden zázrak uzdravení neprišlo. Ale hovorí, ale vieš, odkedy mažeme olejom svätého biskupa Mikuláša, aj toto Miro z Báry, z Miro, a hovorí, že cítim, že v tej našej farnosti, v tom našom spoločenstve je ako keby taká väčšia láska. Že tak som si všimol, že tí, ktorí chodia za Šardovom, tak sú uzdravenie, fyzické uzdravenie, lebo sú chorí. A tí, čo chodia na pomazanie k biskupovi Mikulášovi, že ten biskup Mikuláš im dáva takú lásku, že sa zlepšili vzťahy v rodinách, že také vnútorné uzdravenia, že veľmi veľa vnútorných uzdravení, lebo tie sú tiež dôležité, keď viete, môžete byť zdraví, ale keď máte depresie, keď máte vnútorné zranenia, keď máte neodpustenia, zatrpnutosti, keď ste povadení, neviete sa zmieriť a neviete si sami odpustiť alebo inému odpustiť, alebo vám niekto ublížil. To sú tiež hlboké rany na duši, ktoré sa ešte ťažšie uzdravujú ako tie fyzické rany. On hovorí, že práve takto vníma, že odkedy máš tým olejom, tak vlastne, že veľmi veľa takých vnútorných uzdravení. Každý svätý ako keby špecialista na niečo. Pretože, ako hovorí Božie slovo, že keď sám prejdeš skúškou utrpenia, potom môžeš pomáhať tým, ktorí sú rovnako skúšaní. Otec Elias Vela, mnohí ste ho teda určite poznali, keď tu nachodil z Malty, tak svojich prednáškach tak veľakrát hovoril, že ak človek má nejaký problém, hriech, závislosť, čokoľvek, s čím sa trápi, a ho to možno, že aj veľmi súžuje, ho to boli, lebo, ja neviem, takto môže byť závislý na pornografii, takto závislý na alkohole, takto na drogách, takto na pýche, takto na peniazu, takto na, ja neviem na čom. Trápi sa, nevie z toho výjsť. A potom príde taký čas, kedy skrze pokánie, pokoru, lásku, prichádza ku Ježišovi, lebo Ježiš je tá brána, cez ktorú sa uzdravíme. Ježiš hovorí, že bezo mňa nemôžete nič urobiť. Bezo mňa nič nemôžete urobiť. A ty sa uzdraví skrze Ježiša Krista, skrze jeho slovo, skrze Eucharistiu. A vtedy sa ti tá neresť, keď sa z nej uzdraví, stane čnosťou. A
ty potom môžeš pomáhať tým, ktorí sú rovnako skúšaní. A to napríklad bežne vidíme, že napríklad Černákovo, poznáte si Černákovo, hej, tam väčšinou majú problémy s drogami, s alkoholom alebo nejaké iné. A tam sú vlastne ľudia, ktorí prešli touto závislosťou, hej, napríklad, alebo v Medžugorji, keď tam sú tam chlapci, ktorí si tým prešli, a oni potom robia ako keby takých anielov strážnych pre tých, ktorí majú tieto ťažkosti. Lebo keďže sami vedia, že čo to obnáša a že ako tú drogu získať a kde sú podmienky pichnúť, ako okabatiť tých našich predstavených a tak ďalej, oni to všetko vedia, lebo sami drogovali. Ale sa z toho dostali, potom má vnútornú silu, aby takýto človek pomáhal tým, ktorí prichádzajú, ktorí sú ešte na začiatku tej cesty, ktorí nepozná Ježiša, ktorí nepozná jeho lásku, ktorý nemá vytrvalosť a silu, aby sklonil svoje kolená a prosil o lásku, o odpustenie, o uzdravenia. Sú to práve oni, ktorí takto vlastne pomáhajú tým ostatným. A tak aj my prosme dneska práve Svätú Ritu, aby ten trn, ktorý možno, že každý z nás má a s ktorým ste možno, že prišli tu na, aby vám ho Pán Boh sňal trn vášho života, tieto problémy, starosti, choroby, skúste ich dneska ponúknuť Pánovi Ježišovi. Alici Lenčevskej Pán Ježiš povedal, že sú 3 typy ľudí, ktorí keď majú problémy, ťažkosti, tak jedni utekajú od týchto problémov, nechcem o tom počuť, nechcem o tom hovoriť, nechcem to riešiť, proste nechcem na to ani len pomyslieť, lebo sa bojím. To je jeden typ ľudí. Druhý typ ľudí, ktorý sa stane tvrdý, lebo ty, keď si mi ublížil, ja tebe ešte viacej, kto do mňa kameňom, to je ešte väčší. A sám sa staneš ešte horším ako ten, ktorý ti ublížil a na ktorého nadávaš. To je druhá kategória ľudí. A tretia kategória ľudí, to sú tí, ktorí toto svoje utrpenie, ktoré má, tú bolesť, ktorú má, tú situáciu, ktorú má, obetuje nebeskému Otcovi spolu s Ježišom Kristom z jeho utrpením. Nebeský Otče, príjmi toto moje utrpenie, túto bolesť, túto moju chorobu, túto moju situáciu, ktorú mám. Obetujem to Tebe a spájam toto svoje utrpenie s utrpením Ježiša Krista. A obetujem ho za toho človeka, ktorý mi ublížil. A Ježiš hovorí, toto je tá jediná správna cesta. Pretože ten agresor, a ty sa modlíš za agresora, ktorý ti ublížil a dávaš mu šancu na obrátenie, zmenu života a zároveň aj tvoje vnútorné rany sa uzdravujú, pretože ty sa za ňom modlíš, za svojho nepriateľa. To je to, čo hovorí, že vadí, žehnajte, nepriklinajte. Dobre robte tým, čo vám zle robia. Modlite sa za nich. Nastavte moje druhé lice. Daj na svätú liturgiu, na svätú omšu za toho, ktorý ti ublížil. Posti sa za ňou, modli sa za ňou. Zápal sviečku v chráme za ňou, daj prosby k svätej Rite, k svätému Šarbelovi, svätému Dominikovi Trčkovi alebo komukoľvek, aby sa ten človek obrátil. Daj na svätú omšu, Gregorianky, Klementinky, ja neviem, hociaké, ale urob znak gesto, že odpúšťa, že miluje, že čo si robíš, aby si sa zmienil s týmto človekom a príde čas, a Boh zachráni jednoho aj druhého. Lebo Boh neprišiel svet odsúdiť, ale spasiť, zachrániť. A my tu nesme volení na to, aby sme súdili, odsudzovali, lebo ten mi robí toto a ten mi robí tamto a on to všetko zničil a tento všetko pokazil. Buduj. Buduj Božie kráľovstvo a začni od seba. Katarína Americhová v svojej knižke tam aj popisuje posledné časy, v ktorých žijeme a hovorí, že videla, ako rúcajú kam svätého Petra. Že z jednej strany boli tí slobodomurári a nepriatelia cirkvi, ktorí premysleným spôsobom, krok za krokom, podľa presných plánov rúcali celú tú stavbu. A už ustalo iba také torzo z tej baziliky. A z druhej strany boli tí ďalší, ktorí sa dennodenne obetovali, modlili, postili, milovali, odpúšťali a oni stavali, upravovali. A stalo sa, že to je beznadejná práca, ale nakoniec im podarilo ten chrám dokončiť. Povedz Pánu Bohu, že chceš byť ceruskou v jeho rukách, tak ako to povedala matka Teresa. A on robí ten najkrajší, najlepší príbeh. Potom trny tvojho života zakvitnú ako tie rúže, ktoré držíte v svojich rukách. Raz aj vy zacítite sladkosť toho ovocia, trpezlivosti vašej modlitby, vašich námach, ktoré sa zjaví, nevieme, že kedy, či na konci života, či kedy to vie len Pán Boh, ale dôležité, aby si začal, aby si pokračoval, aby táto čnosť trpezlivosti, vytrvalosti spôsobila, že aj ty sa staneš svätým, že aj toto je ako keby, že cesta ku svetosti, cesta utrpenia, cesta bolesti, cesta, ktorá ťa privedie ku spáse.
Není to jednoduchá cesta. Ale ako povedal Ježiš pre mnohých svätých, aj pre svätú Faustinu, je to najkratšia cesta a najistejšia cesta do neba. Cesta utrpenia. Takže keď by aj tieto rúže, ktoré dneska posvetíme, sa stali nielen takým symbolom, ale teda takým jasným znakom jednak Božej lásky, ktorú Boh skrze svätú liturgiu nám prejavuje, ale aj takým pozvaním, aby sme trne toho nášho života, aby sme sa na nich nesťažovali, ale aby sme Pánu Bohu možno ďakovali, že ak kedysi svätý František, že Pane Bože, dneska si nedal žiadne utrpenie a že si na mňa zabudol, nie som ma zahoden, aby som mohol spolu s Tebou trpieť a zachraňovať hriešnikov. Skúsme sa pozrieť na tie naše problémy ako keby z druhej strany. Skúsme poďakovať Bohu za utrpenie a kríž, ktorý mu dáva do nášho života. Pretože ak veríme, že kríž je znamenie a cesta spásy, ak veríme, že krížom sa všetko nekončí, že na kríži prichádza aj vzkriesenie, tak aj tvoje utrpenie raz skončí. A Boh ti dá zažiť slávu vzkriesenia. Dá ti zažiť radosť z toho, že to utrpenie sa raz skončí a ty budeš Boha tvrde zvelebovať, že si mohol byť takýmto krásnym nástrojom v jeho rukách. Kristus voskresel.